Je rozdiel, že či to je do stromčeka, či to je takáto klasický formát, taký stredný, toto sú také najviac používané, alebo taký. Nie stromčekové, to sú tie dlhé dosky. Ten prvý bol iba stromčekový. Dnes každý výrobca sa snaží mať dlhšiu dosku. Pri tých kompozitných podlahách niektoré sú bez podložky. A niektoré sú už s integrovanou podložkou. Tie bez podložky vieme aj napriek tomu, že majú klik, nalepiť. Čiže tá úplne najlepšia voľba. A tie, ktoré majú integrovanú podložku, tak tie sú určené iba na klik. Podložka sa nesmie lepiť. Niektoré majú podložku korkovú. Táto nemá žiadnu. Tieto dve ceny, toto je bez podložky, s podložkou, už integrovanú.